Takzvaný diaľkový prieskum Zeme zhodnotili slovenskí lesníci spolu s vedcami zo Spojených štátov a Európy. Satelitné snímky aj nové technológie im pomáhajú pri podrobnom monitorovaní územia. Dokážu napríklad odmerať výšku stromu na východe Slovenska bez toho, aby vyšli z kancelárie Národného lesníckeho centra vo Zvolene. Patty Campbell pracuje pre NASA v USA. Podrobné satelitné snímky Zeme podľa nej jasne hovoria, že zemský povrch sme počas niekoľkých desaťročí najviac zničili prehnanou výstavbou a urbanizmom. Púšť môže existovať len prirodzene, ale my sme urobili púšte v centre našich miest a to je ten problém. A presne táto urbanizácia najdrastickejšie poškodzuje životné prostredie. Podrobné monitorovanie zemského povrchu poskytuje vedcom množstvo nových informácií. Do obrovského projektu diaľkového prieskumu Zeme sa zapojili týmy z celého sveta. Napríklad na Slovensku lesní odborníci skúmajú, akými zmenami si prešli naše lesy za posledné 10 ročia. Jedna z možností, ako využiť diaľkový prieskum Zeme, je zhodnotiť zmeny v čase. To je napríklad v prípade lesov, teda či lesov ubúda alebo lesov pribúda. Na to nám slúžia snímky, ktoré máme datované najstaršie k roku 1960 a s tým, keď ich porovnáme k roku 2015, vieme veľmi presne vieme lokalizovať a kvantifikovať, či toho lesa ubúda alebo pribúda. No a takto môžu lesníci odmerať výšku stromu kdekoľvek na našom území, bez toho, aby sa vzdialili od svojho počítača v kancelárii. Pozeráte sa na laserové snímky lesa na východe Slovenska. Ivan Sačkov pomocou špeciálneho softvéru a satelitných technológií na monitore zväčšuje vybratú časť lesa a meria konkrétny strom. Tento má napríklad viac ako 20 metrov. No a tu vidíte územie Vysokých Tatier pred a po kalamite. Českí kolegovia tiež skúmajú lesné ekosystémy. Zvyšují se období výskytu sucha, vysokých teplot. To může podporovat potom rozšíření škůdců, kteří pak velkoplošně škodí a poškozují lesy. Na univerzitách vo svete je veľa laboratórií a tieto nové systémy nám umožňujú veľmi rýchlo získať spoľahlivé údaje pomocou najmodernejších technológií. Je to sektor, ktorý je v najväčšom búme. Ambíciou vedcov z viac ako 40 krajín je pomocou diaľkového výskumu Zeme skúmať zmeny, ktoré vo svete spôsobuje migrácia obyvateľstva. Martina Kvačkajová, RTVS.